skvelý hádačík. Ja najprv, že jednorožec, ale už teda zložil klobúčik, takže si myslím, že by chcel byť vták. Perfektné indície. Ladné pohyby. Je to nejaký umelecký tanec? No, máš, tak ideš. Máš dvakrát. A úžasný hostia. Ty mňa zruší žal, hej, ja ti zruší jenklej karneval. To je Silvestrovské inkognito. Posledný deň v roku o 20:30 na Jojke.